Vážený pán minister, vážená pani predsedajúca, vážení kolegovia, dovolte, aby som aj ja povedala pár slov k tomuto návrhu zákona, o ktorom sme sa už teda rozprávali veľa. A veľa tu už povedané bolo. Rovnako ako kolegyňa Jurínová už predtým povedala, snažili sme sa aj na ministerstve vyrokovať nejaké podmienky, alebo teda presvedčiť svojimi argumentami o našich pozmeňovacích návrhoch. A teda musím oceniť, že sme tam strávili dosť veľa času, ale zase som sklamaná z toho, že naozaj nemáme žiadnu odpoveď, ani kladnú, ani zápornú. Budem sa vyjadrovať len veľmi stručne a teda k viacerým oblastiam tejto novely zákona, alebo tohoto navrhovaného zákona. Predovšetkým sú to denné stacionáre. Pán minister tu už povedal, že teda sa snaží podporovať terénne služby, aby naozaj tá starostlivosť prešla do rodinného prostredia, ale tým, že sa zavádzajú takéto reštrikčné opatrenia práve pre denné stacionáre, z toho vyzerá, že sa robí presný opak. Rozumiem tomu, že mnohé stacionáre tú svoju činnosť zneužívajú, ale zneužívajú ju preto, lebo sú tak nastavené podmienky a preto, že mnohé zariadenia hľadajú spôsob, ako prežiť, a tak hľadajú najvýhodnejšiu cestu. V mnohých zariadeniach alebo mnohé spôsoby, alebo teda mnohé zariadenia sú postavené predovšetkým na financovaní, na sumách, a menej sa dôraz kladie na to, aké služby poskytujú, pre koho ich poskytujú. A potom sa naozaj stáva to, že my v podstate niekedy nevieme ani rozlíšiť niektoré druhy služieb a rozhodujú sa aj tí samotní zriadovatelia predovšetkým na základe toho, koľko a odkiaľ získajú peňazí. No aj na ministerstve by mali predovšetkým dbať na to, aby tu išlo predovšetkým o záujem osoby s ťažkým zdravotným postihnutím, ktorá je odkazaná na pomoc. A to ja teda mám pocit, že niekedy chýba. V súčasne nastavených podmienkach, alebo teda tak, ako sa pripravujú tie zmeny, a ani ministerstvo samotné sa tým netají, ide o prenasledovanie denných stacionárov a teda často aj diskriminačné podmienky, ako to už bolo spomenuté. Či sú to tie termíny, dokedy sa majú napríklad dodržať napríklad odborní zamestnanci, dokedy má byť naplnená táto podmienka, je do marca, kdežto pri ostatných sociálnych službách je až v nasledujúcom roku. Takisto tu bola spomenutá vyhláška ministerstva zdravotníctva, ktorá síce nesúvisí priamo s týmto návrhom, ale takisto ovplyvňuje veľmi život denných stacionárov, a to sa rozprávame stále o tých funkčných. Áno, tie stacionáre už mnohé avizujú, že začínajú mať kontroly na tieto podmienky a začínajú sa obávať o svoju existenciu. A takisto tam je táto podmienka nerovnocená s ostatnými zariadeniami sociálnych služieb. Takéto podmienky sú naozaj diskriminačné. Mnohé zariadenia hovoria, že budú mať áno, že budú sa snažiť naplniť podmienku aj tých postelí, aj priestorov, ale pôjde to za cenu buď znižovania kapacity, alebo teda samozrejme
tie postele tam budú nevyužité, pretože ich skúsenosť je taká, že jednoducho klienti do zariadenia chodia sa rozvíjať, možno tam chodia na pár hodín, ale rozhodne tieto zariadenia nie sú preto, aby tam klienti chodili oddychovať a spať. Rovnako som spomínala, a to spomínala už aj pani Valová, že to, že sa tie stacionáre zneužívajú, nie je rovnaké vo všetkých regiónoch, a teda problém je naozaj v tom, že kontrolovať by ich mali vyššie územné celky, ale financované sú z ministerstva, takže tie vyššie územné celky pravdepodobne nemajú, alebo teda neviem, samosprávy, nemajú snahu kontrolovať financie, ktoré nie sú priamo z ich vrecka. Ďalšou témou v tomto zákone sú zariadenia pre deti do 3 rokov. Ja som sa to už aj minule zmieňovala o podmienke bezbariérovosti a budem sa aj teraz. A to hlavne z toho dôvodu, že my bezbariérovosť zabezpečenú nemáme nikde. To, čo vidíte mnohí ako bezbariérové v skutočnosti nie je. Stále častejšie objavujem nové a nové zariadenia, ktoré sú určené pre ľudí so zdravotným postihnutím a ani zďaleka nesplňajú ani základné predpoklady na to, aby mali to prostredie prístupné. A preto mi príde trošku unáhlené, aby sme nariadovali bezbariérové prostredie, keď my nemáme poriadny stavebný zákon a nemáme vykonávacie vyhlášky k nemu. Znovu sa nám tu bude stále viac a viac objavovať množstvo nevyhovujúcich riešení, ktoré nikomu nepomáhajú. My máme rôzne štandardy na sociálne služby a rozhodne štandardy pre prístupnosť, a teda možno pre univerzálne navrhovanie by tu byť mali. Národný program bola tam úloha, kde sa mala riešiť aj tá prístupnosť. Riešil sa stavebný zákon, ktorý bol pozastavený a rovnako vyhlášky k nemu. Myslím, že predpokladaný termín, kedy sa má znovu táto téma dosiahnuť, alebo teda kedy je konečný termín na dosiahnutie tejto úlohy, je v roku 2019, ale návrh zákona pre zariadenia do 3 rokov hovorí, že majú naplňať do konca roku 2017. Ja neviem, akým spôsobom to budú naplňať a znovu sa budú naprávať potom veci, ktoré nebudú funkčné. Ja by som chcela ako príklad uviesť zrovna z minulého týždňa. Bola som na Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Našla som tam plošinu, ktorú samozrejme možno vnímate všetci, že je prístupná. Tá plošina je umiestnená tak, že ju nepoužije nejaký vozičkár už pomaly. Lebo je naozaj v nevyhovujúcom priestore. A tak si myslím, že takéto riešenia, ktoré... A pýtal som sa aj správcu a aj vrátnika, a všetci mi povedali, že áno, tu skoro nikto nechodí, na čo by sme sa o to starali. Tak takéto riešenia budeme mať aj v detských jasliach. Kolegyne tu už veľa hovorili o financovaní sociálnych služieb, zariadení pre seniorov a zariadení opatrovateľskej služby, takže ja sa tomu až tak venovať veľa nebudem, ale ja len zdôrazním, že naozaj tieto zariadenia majú najväčšie náklady na mzdy, minimálna mzda sa zvyšuje.
v tých zariadeniach sú ľudia, ktorí sú odkázaní na, alebo teda ich stupeň odkázanosti napríklad v zariadeniach pre seniorov je minimálne 4, väčšinou sú 5-6. A teda zamestnancov väčšinou v tých zariadeniach býva skoro rovnaký počet, ako je tých klientov. To znamená, že ak minimálna mzda bude 435 eur, tak z toho je hneď jasné, že bude výška príspevku nepostačujúca. A posledná téma. Sú nízkopráhové centrá, ktoré boli spomenuté v našom pozmeňujúcom návrhu. Ja mám pocit, že v mnohých týchto zariadeniach sa spoliehame predovšetkým na ľudí, ktorí tam naozaj robia to z presvedčenia, lebo nedokážu nechať ľudí na ulici, a to hovorím teraz nie len o tých nízkopráhových centrách, ale o všetkých sociálnych službách. A práve preto možno aj pán minister hovorí o tom, že kolaps nehrozí, lebo títo ľudia, ktorí tam do toho vkladajú všetko svoje úsilie, to zachránia. Ale aj tie nízkopráhové centra. Sú to zariadenia, kde chodia ľudia, alebo kde chodia mladí ľudia z sociálne slabého prostredia. Pokiaľ ich nenaučíme, ako majú fungovať a pokiaľ ich nenavedieme na tú správnu cestu a pokiaľ ich niekto nenavedie, čo znamená, že by mali byť, na to by mali byť určené tie príspevky, aby tam mohli pracovať tí ľudia a venovať sa naozaj len tej činnosti, tak znovu budú pribúdať ľudia, ktorí skončia v sociálnom systéme. A ten sociálny systém to bude stáť oveľa viacej. Ďakujem pekne.